Tak, čaute ľudia, dnes si ukážeme, ako si vyrobiť vlastnú fotku alebo profilku na Skype a tak. Dáme si pixel.com s vlastným menom, hej, alebo s čím chceme, dáme si pixel editor, dáme create a new image, dáme natáčanie, dáme OK, klikneme na túto hlúposť, to je jedno, ako chcete si to môžete skrášliť. Si dám toto, tak. Alebo si dáme ešte, pozrieme si, čo to je. Dáme si toto, no. Tak. Teraz si tu dáme text, môže byť hociakej farby, najlepšie nejakej svetlej. Také tmavej obrazovke, tak dáme si červenú napríklad. Tak, tu napíšeme text Poxy TV. Dáme si takúto veľkosť, presunieme si to do stredu a dáme OK. Dáme Fill, Save, napríklad natáčanie, dáme OK. Teraz si dáme pixel.com zase, ale teraz si dáme Pixel-O-Matic. Dáme Computer, nájdeme si natáčanie. Tak, teraz si to môžete skrášľovať. Hoci ako chcete. Ale my si necháme takéto, ako máme. Tak, dáme si tu druhé tlačítko, tu si preklikneme a môžeme si vyberať, čo chceme, no. Tak, dáme si napríklad toto. Dáme ďalšie, tu si vyberieme RAM. Tak dáme napríklad toto. Keď chcete si dať ešte nejaký RAM, tak počkajte, dáte si tu More a nájdete si tam, ja vám to ukážem, border, nájdete si aký chcete, môžete aj takéto napríklad. Zakliknete si to, dáte si OK a už si to iba nájdete. Čakajte. No, napríklad takéto. Teraz môžeme si meniť, ako chceme, podľa vlastného vkusu. My si dáme toto a dáme si Save. Dáme si Computer a dáme si natáčanie, vytvor. Tak, dáme to tu. No a máme to celé hotové, to je všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Čaute.